Pekný večer, vítajte pri relácii Labyrint. Dnešnou letnou témou vám dáme zo pár rád, ak máte v obľúbe kolieska na nohách. Reč bude o kolieskových korčuliach. Aké sú novinky, či radšej menšie alebo väčšie korčule a samozrejme aké chrániče. Pozvanie do štúdia prijal Miloslav Rybanič, obchodník s kolieskovými korčulami, a telefonicky sa počas relácie spojíme aj s Leou Hrubanovou, organizátorkou Bratislava Inline. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer. Nad čím prvým by mal človek začať rozmýšľať, keď sa chystá kúpiť si kolieskové korčule? Tak asi najdôležitejšie je uvedomiť si pred kúpou tých korčulí, čo bude na tých korčuliach robiť, ako často a kde. Čiže to znamená, či bude chodiť vyslovene raz za týždeň sa len povoziť rekreačne, alebo či chce na tých korčuliach v rámci nejakého fitnessu, udržiavania sa v kondícii, chodiť 3-4 krát do týždňa, alebo či to chce brať vyslovene športov. Či to má byť korčula na klasické korčulovanie po hrádzi alebo po meste, či to má byť korčula na agresívne korčulovanie, či chce na tých korčuliach hrať hokej alebo niečo podobné. Čiže to je najdôležitejšie, aby si uvedomil, a potom samozrejme, aby sa rozhodol pre správnu značku, ktorá je podporovaná aj servisom a náhradnými dielmi a podobne. Aký je možno ten najnižší vek, od ktorého by sa dalo korčulovať, ktoré deti v akom veku začínajú? Tam je to limitujúce asi teda to, ako sa to dieťa dokáže hýbať, ako má motoriku, či už je teda správne chodiť, aby zvládlo tie základy toho korčulovania. Korčule detské sa vyrábajú nastaviteľné a robia sa v podstate od čísla 29 približne. Hej. Čiže keď má to dieťa tú 29, možno 28, tak už je možné kúpiť mu korčulu, lebo keď je tá korčula príliš veľká, tak tam to dieťa nemá dobrú kontrolu a nedokáže ovládať tú korčulu správne. Takže 3 roky tak bežne bývajú deti, ktoré začínajú korčulovať. V čom sa tie jednotlivé korčule, tie jednotlivé druhy korčul od seba líšia? Podľa čoho? Možno aj podľa toho, ako ste spomínali, že podľa zamerania, čo s tými korčulami človek plánuje robiť? No, také štandardné rozlíšenie tých korčul je na korčule nejaké rekreačné, teda ako som spomínal, potom sú tam tie fitnessové, športové, až také rejsové, ako závodné korčule. Potom je tam samotná kategória korčul agresívnych, ktoré sú v podstate určené na jazdu v rampe alebo na prekážkach, plus hokejové korčule sú tam nejaké, a korčule streetové na jazdu, taký freestyle alebo také jazdenie cez mesto a nejaké také blbnutie. V súčasnosti máme možnosť vidieť, že teda naozaj už nie sú len také tie klasické menšie kolieska na tých korčuliach, ale objavili sa aj práve o dosť väčšie kolieska. Aký je rozdiel medzi tými klasickými inlineovými korčulami a práve tými, ktoré majú možno väčšie kolieska? Tak je ten trend momentálne je taký, čo do najväčších koliesok. V podstate to väčšie koliesko vám dáva možnosť jazdiť vyššou rýchlosťou, alebo tá maximálna rýchlosť je vyššia, ktorá sa dá na nich dosiahnuť. Je to spojené s tým, že tie kolieska aj dlhšie vydržia a ľahšie prekonávajú drobné prekážky na ceste ako kamienky a takéto koliesko ľahšie preskočí cez tú drobnú prekážku. Samozrejme súvisí to aj s trošku ťažšou manevrovateľnosťou a ovládateľnosťou tej korčule, čiže úplný začiatočník by si nemal kúpať maximálne veľké kolieska, lebo s tým môže mať so stabilitou a s manevrovateľnosťou problémy. Čiže treba si uvedomiť, čo ten človek zvládne a čo má v podstate pri tom. V súčasnej dobe je určite široká ponuka práve sortimentu korčul. Záleží cena a kvalita sú v nejakom pomere, alebo to, čo je drahé, neznamená, že musí byť aj kvalitné? No, samozrejme, tá drahšia korčula je väčšinou značková a je to použitá s lepšími komponentami. Čiže tam je istá garancia tej značky a lepších komponentov, že tá korčula bude lepšia, ale nie vždycky najlacnejšie riešenie je kúpiť si najlacnejšiu korčulu, lebo sa vám to môže stať, že za týždeň zistíte, že tie lacné korčule sa vám pokazia a nekúpite na to náhradné diely, alebo nekúpite na tú korčulu už nič a tým pádom si budete musieť kúpiť nové korčule a to sa vám tým pádom predraží. Čiže treba nájsť nejaký kompromis a treba si uvedomiť, čo vlastne vy potrebujete a kde to budete kupovať. Sú aj v korčuliach nejaké trendy, alebo sú to len vyslovene reklamné triky výrobcov korčul, že každú sezónu prichádzajú na trh nejaké nové modely, alebo naozaj možno postupuje tá technika a pokrok dopredu, že naozaj sú tam nejaké viditeľné zlepšenia? No, tak vo všetkých odvetviach sú každý rok nové kolekcie, teda či to sú lyžiarky alebo korčule alebo čokoľvek iné, ale aj ten trend je tam, vždy prichádza výrobca s nejakými novinkami a momentálne sú to treba tie väčšie kolieska, hej, čím ďalej dnes sa robia tie väčšie kolieska väčšie. Sú rôzne ďalšie systémy zapínania, uťahovania tých korčul, ktoré sú inovatívne. Niektoré veci vydržia, niektoré sa neujmú, to záleží, ale určite nejaký progres aj čo sa tých použitých materiálov, karbónu a takýchto súčastí hliníkov
v tých korčulách je, hovorím, niečo sa chytí, niečo nie. No. Aká by mala byť tá správna veľkosť korčule? Kupujú sa o číslo väčšie, kupujú sa o 2 čísla väčšie, kupujú sa presne na nohu? Korčule, všetky korčule v dnešnej dobe už tie lepšie, teraz samozrejme majú papučku vnútornú z materiálu, ktorý sa prispôsobí tvaru nohy. Ono to pôsobení tepla tlaku sa vyformuje podľa vašej nohy, čiže tá korčula trošičku povolí. Čiže pri skúšaní v predajni tej korčule novej by ste mali mať tú korčulu úplne presnú a mal by tam byť jemný dotyk na špičke, aby v podstate, keď sa tá korčula roztiahne, aby nebola príliš veľká, lebo potom nemáte v tom dobrú kontrolu a ten pohyb, môže tam nastávať pohyb, keď je tá korčula voľná a môže vás to odierať, čiže tomu sa treba vyhnúť, čiže presná by mala byť tá korčula pri výbere. V čom sa od seba líšia tie korčule, čo sa týka možno dizajnu alebo zapínania takýchto rôznych praktických vecí, ktoré by si ten človek mal možno začať v obchode všímať? Tak sú tam systémy, ktoré umožňujú tú korčulu veľmi rýchlo a účinne zatiahnuť. Teraz hlavne pre ženy sú tam systémy, ktoré potiahnutím zatiahnete oveľa účinnejšie, ako keby ste to šnurovali alebo niečo podobné. Čiže je to istá možnosť ako to, ale väčšinou to patrí k vyššiemu štandardu a tí korčule to majú. No. Aj šnúrka dokáže tú korčulu stiahnuť samozrejme dobre, je to otázka komfortu, rýchlosti a preferencií toho človeka, čo si vyberie, aké uťahovanie. Tam nie je vyslovene povedané, že toto je dobré zaťahovanie, toto je zlé, hej. Existujú možno nejaké preferované materiály, z ktorých by tie korčule mali byť? Čo sa možno dá považovať za nekvalitný materiál, za kvalitný? V súčasnosti sa budú robiť tie korčule, teraz všetky sa robia z plastov nejakých a používa sa tam hliník a podobne. Materiály, ktoré dokážu lepšie dýchať, ktoré dokážu lepšie pracovať s potom a s teplom. Čiže sú tam rôzne materiály. Samozrejme, tie materiály sú už dneska na takej úrovni, že není problém, či to je plast, či to je hliník. Hlavne v nožoch napríklad na tých korčuliach, to je tá časť, ktorá drží kolieska, sa preferuje akože ten hliník, ono to vyzerá lepšie, je to kvalitnejšie a ľahšie a tie väčšie kolieska sa do tých plastov už nedávajú, takže ten hliník patrí takým, alebo to je zliatina hliníka, tak patrí k takému vyššiemu štandardu.